No sneží nám v marci, dneska je 8. marca, nedela, a sneží, ty kokšo, vo Vancouveri. Pozrite sa, ako to husto sneží, toto nie je normálne. It's snowing like crazy, man. Ty kokšo, Vancouver krásny, sneží, ty kokšo, to je halus. Pozrite, toto je oné, moje schody. Tam, aha, sneží, aha. Riadne sneží, ty kokšo. Pecka, iná haluška, riadna, ty kokšo. Zverina. Dáke 3 cm snehu napadlo za pol hodinku, 3/4, ty kokšo. Idem pokračovať ďalej, ukážem moju izbu trošku. Aha. Lopta futbalová, samozrejme hokejový puk musí byť. Obrazy. To je nič, to je samajná. Plišáky, rádio, moje gangsterské oblečenie, moje šiltovky obľúbené, zverina. Stena pekná oranžová, môj notebook, aha, pivko, dáme si pivko, pivečko musí byť, aha. Fajné pivko, kamaráde. Tam je baba v pozadí, ktorú som riešil, šupa riadna. Ideme ďalej, ideme do obývačky. A mám tu bordel trošku, ale to je, si nevšimajte. Aha, to je moja ona, obývačka tu pekná, aha, krbík pekne, tu v pohodičke, televízorik, aha, vínečko tu musí byť, to keď prídu ženské fajné vínečko, aha, tuto, perfektné, aha, kvalitné, aha. Yellowtail Shiraz, to je austrálske. Tu máme potom ešte také inakšie, španielské, argentínske. Tu máš takéto fajné, aha. Tuto máme takéto, aha. Pinot Grigio, 2007 ročník, dôročné vínko, talianske, pohodička. Fajné vínka proste, tu mám pre baby takto, keď prídu na návštevu. Tu mám drevo do krbu v košíku. A tu, aha, pozrite, aha, zase. Pekne, aha, vonku sneží. Krásne, parádička. Tu je panenka Mária mám. Tu. Kvietok pekný môj, aha. Teraz odhrnieme okienko, aby to bolo pekne vidno. Aha, krásne sneží. 8. marca sneží. 8. marca. Krása, pozrite, všetko biele. Celé cesta, všetko sneží, krásne, aha. Parádička, to je úplne nádhera. Super proste, no, krásne. Môj výhľad z obývačky takýto krásny, biele stromy, sneží. Paráda proste, úplne super, ty kokšo, 8. marca. Dobre, už končíme video, dúfam, že sa vám páčilo a že ste sa na dobre zasmiali. Tak sa majte.